Aj tento piatok sa vám už tak klasicky hlásim s vilkovinami. Tí, ktorí nás sledujete pravidelne, viete, čo nás čaká. Súhrn noviniek a zaujímavosti za posledný týždeň, k tomu súhrn prestupov za posledné obdobie. Pozrieme sa na to, čo nás čaká tento týždeň a nebudú chýbať ani tikety v Sagene v stávkovej spoločnosti MaxiTip, ktorá ti už tak klasicky dáva šancu získať bonus až 2000 českých korún na stávkovanie. Stačí, že máš 18 rokov a zaregistruje sa cez náš popisok pod videom tak si to čekni. Moje meno je Vilko a vítam ťa pri piatkových Vilkovinách. Začneme správu, ktorú sme už do minulotýždňových správ zahrnúť nestihli. Brazilský ofenzívny záložník Filipe Coutinho mierí na ročné hostovanie do Bayernu Mníchov. Poplatok za hostovanie má byť podľa portálu Transfermark na úrovni 8,5 milióna eur a možná opcie na úrovni 120 miliónov. Presencnovky sa však z portálo menia, ale to nie je až tak podstatné. Coutinho odchádza z Barcelony po roku a pol, môžeme povedať, že trápenia. Valverde z neho nedokázal vyťažiť možno ani 50% schopnosti, o čom svedčia aj tieto štatistiky. Najdražší hráč v histórii je Blaugranas, tak bude mať podnikom kováčom Kovačom šancu opäť naštartovať svoju kariéru. Počas rokovaní dal Filipe jasne najavo, že chce odísť do Bayernu. Je to hráč svetovej triedy s veľkými futbalovými schopnosťami. Môžeme ho využiť na viacerých postoch v ofenzíve, vďaka jeho príchodu sa zvyčila kvalita nášho kádra. Filipe Kutíňu nám pomôže dosiahnuť ciele, ktoré sme si vytýčili v tejto sezóne. Spolu s Kutinom bol predstavený aj Mikel Kuisans, ktorý prichádza z Mönchengladbachu za 10 miliónov eur. Šikovný stredný záložník so zaujímavým driblingom reprezentujúci francúzsku 20-ku sa tak stal po Kutinovi, Periščovi, Arpovi, Hernándezovi a Pauhardovi už 6 letnou posilou bavorského celku. Nové pôsobisko má aj extravagantný Mario Balotelli. Ten sa po vypršaní kontaktu v Marseille pripojil k nováčikovi italianskej sérii A, Brešči Kalčo. Vyzerá to tak, že sa viac bojíte môjho zlyhania ako ja, ja sa nebojím, vôbec, som v pohode, toto je môj domov. Vyhlásil Balotelli, ktorý bol ešte počas pôsobenia v AC Milano často terčom rasistických útokov. Na túto tému sa vyjadril slovami. Neviem čo očakávať, dúfam, že veci, ktoré sa stali v minulosti sa nebudú opakovať. Terčom rasistických útokov bol aj Francúz Paul Pogba. Ten v pondielkovom zápase proti Wolves nepremenil penaltu a Diabli tak iba remizovali 1-1. To vytočilo niektorých fanúšikov United, ktorí sa doslova vrhli na osobu Pogbu. K celej situácii sa vyjadril aj Manchester United. Tí, ktorí vyjadrili tieto názory, nereprezentujú hodnoty nášho skvelého klubu. Je povzbudzujúce, že drvujá väčšina našich fanúšikov toto správanie taktiež odsúdila. Solidaritu mu verejne vyjadrilo viacero futbalistov na čele s Markusom Rashfordom. Manchester United je rodina a Paul Pogba je veľkou súčasťou tejto rodiny. To zautočí na neho, zautočí na nás všetkých. Po útokoch na Ebrehema v minulosti na Balotelliho či na Sterlinga je to ďalší rasistický útok od fanúšikov najkrajšej hry na svete, ktorá by mala v prvom rade ľudí spájať, prinášať im radosť a nie plogi ďalšiu nenávisť. Rivalita je zdravá a je súčasťou futbalu, no netreba ju hnať do primitívnych extrémov. Poďme ale ďalej. Barcelona po úvodnej prehre s Bilbaom čili ďalším nepríjemnostiam. 32-ročný uruguajský útočník Luis Suárez sa totiž v tomto zápase zranil a vynecha tak minimálne 3 týždne. Aby toho nebolo málo, zranil sa aj druhý najdražší hráč v histórii katalánskeho klubu. Usman Dembele tak vynecha až 5 týždňov novej sezóny, ktorá tak pre Barcelonu nezačína príliš šťastne. Pre Dembeleho je to tak ďalšie zranenie v drese Barcelony, konkrétne už 6. v priebehu dvoch rokov. Počas tak krátkej doby vynechal francúzsky krydelník už značný počet zápasov. Najúspešnejší hráč v histórii Bundesligy, ktorý získal trofej pre víťaza tejto súťaže až 10 krát, Frank Ribery, si konečne našiel nový klub. 36-ročný krídelník sa vyjadril, že chce vo futbale ešte pokračovať minimálne 2 roky a presne tomu garantuje zmluva, ktorú podpísal s Fiorentínou. Fialky vyjde podpis tohto francúzského veterána podľa talianských médií na 4 milióny eur ročne. Ďalšieho veterána získal nemecký Augsburg, ktorý pripravil jednoročnú zmluvu pre Stefana Lichsteinera. 35-ročný Lichsteiner si tak po francúzsku, taliansku a anglicku vyskúša aj nemecký futbal. Uvidíme, ako veľkou posilou pre Augsburg tento veterán bude, pretože na pôsobenie v Arsenale by tento pravý bek na asi zabudol. Nového zamestnávateľa má aj dvojnásobný víťaz Ligy majstrov Daniel Starič. Ten nepredlžil zmluvu s Liverpoolom a stal sa tak voľným hráčom. Po rôznych špekuláciách, ktoré ho spájali napríklad s talianskou Atalantou, sa tento bývalý hráč Liverpoolu, Chelsea či Manchester City rozhodol pre turecký Trabzonspor, s ktorým podpísal zmluvu na 2 roky. Prakticky celé to sa riešil aj odchod Jacka z AS, ktorý ale nakoniec predložil zmluvu s rímským celkom. 33-ročný útočník prišiel do väčšného mesta pre 4 rokmi z Manchester City za 10 miliónov eur. Kontrakt z AS, ktorého drese strelil 87 gólov, podpísal na ďalšie 3 sezóny. Dlho sa riešil aj odchod Greta Bela z Realu Madrid, ktorý vyzeral byť prakticky jasnou vecou. Bale dokonca nenastúpil do prípravného zápasu a všetko nasvedčovalo tomu, že ani Zidane so službami veľkého krydelníka nepočíta. V celej ságe však nastal nečekaný zvrat a Bale na štadióne Santiago Bernabeu zdá sa ostane. Bale ostáva. Všetci v týme sú pozitívne naladení a on je jeho súčasťou. Povedal Zidane, ktorý Bale postavil do základnej jedenáctky aj do úvodného zápasu proti Celta Vigo. V médiách vyšiel aj rozhovor s bývalým hráčom Realu Madrid Christianom Ronaldom, ktorý sa vyrozprával o roku 2018 a aj o tom, koľko by stal na dnešnom prestupovom trhu v čase, kedy menil Old Trafford za Santiago Bernabéu možno tak trikrát alebo krát viac ako vtedy. Čo by bola suma na úrovni vyše 300 až 400 miliónov eur? Koľko by stál podľa vás tedajší Cristiano Ronaldo v dnešnej šialenej dobe? Bola by jeho cenovka skutočne až taká šialená? Hoďte do komentu. O svojej budúcnosti rozhodol aj holandský krydelník Steven Berchwein z PSV, ktorý s týmto klubom predložil zmluvu do roku 2023. Mal som aj iné možnosti, ale muselo by to byť dobré pre mňa a aj pre PSV. Výsledkom toho je, že zostanem tu som veľmi rád, že sme sa dohodli. Zneli slova talentovaného krídelníka, ktorý v minulom ročníku Eredivisie zaznamenal v drese PSV 14 golov a 12 asistencií. O svojej budúcnosti ešte stále nerozdol dánsky playmaker Christian Eriksen. Tomu budúci rok končí zmluva s Tottenhamom a tak je logicky terčom rôznych prestupových špekulácií. Ohľadom jeho možnej budúcnosti sa neisto vyjadril aj Mauricio Početino. Neviem, či ho stane. cieľom je pomáhať a podporovať všetkých hráčov až do momentu, kedy sa rozhodnú vydať inou cestou. Utorok útorok odhrala svoj duel v rámci posledného predkola Ligy majstrov aj Slavia Praha. Tá zvíťazila na ihrisku rumunského CFR Kluž 0-1, čo je do domácej odvety skvelý výsledok. K samotnému zápasu sa vyjadril aj manažer Trpišovský. Vôbec necítim, že je to blízko. Bude to ešte strašne ťažké. Bol to veľmi vyrovnaný zápas, taký 50 na 50. Ukázalo sa, že oba kluby sú nesmierne kvalitné a že budú rozhodovať maličkosti a detaily, možno aj kúsok šťastia. Výsledok dopadol dobre, ale aby sme postupili musíme podať oveľa lepší výkon. Ako to vidíte so šancami Slávie vy? Podarí sa s postúpiť postupiť do skupinovej fázy? Hoďte do komentu. Máme tu aj pár zaujímavostí, ktoré sa budú týkať minulého hracieho kola. Dani Sebajov sa stal prvým španielským futbalistom v histórii Premier League, ktorý pri svojom debute zaznamenal dve asistencie. Paco Alcácer stále dokazuje, akým skvelým útočníkom je. Útočník čiernožltých dosiahol metu 20 golov za 27 zápasov v Bundeslige, čo je rekord od čias Luku Tonyho, ktorý na to potreboval taktiež 27 zápasov. To sa ešte ale písal rok 2008. Celkovo štatistiky Paka v Dortmunde sú šialené. 35 zápasov, 23 golov a 3 asistencie a to všetko za 1904 odohraných minút. Možno prekvapujúcim faktom je, že iba Lionel Messi a Kylian Mbappé, ktorí zaznamenali 21 gólov, strelili v roku 2019 viacej gólov ako Karim Benzema, ktorý ich vsietil 19. Bavíme sa o top 5 európskych ligách. Jadon Sancho je sezóny 18-19 druhým najproduktívnejším anglickým futbalistom. Mladý talentovaný krydelník zaznamenal 13 gólov a 15 asistencií. Pred hráčom Borussia je len Raheem Sterling, ktorý zaznamenal spolu až 31 kanadských bodov. No a negatívny rekord vytvoril Tomáš Koubek, ten sa stal prvým brankárom od roku 2009, ktorý pri svojom debute v Bundesliga inkasoval 5 gólov. No a Rennes je tímom, ktorý za posledných 10 sezón vyhral nad PSG v Ligue 1 najviac zápasov, konkrétne 5 z 19 stretnutí. Poďme aj na tikety, kde si budeme chcieť konečne napraviť chuť. Tento víkend som si vybral duel medzi Sheffieldom United a Lestrom, kde som hodil dvojku na líčky pri kurze 2.30. Práža ostal taktiež verný Premier League. V zápase Wolf Barnley má jednotku na káder 0 Espirita Santa, na veľkou je kurz 1.85. Ktorému z týchto typov veríte viac? Napíšte do komentu. A čo nás čaká tento hradci víkend? V Premier League štartujeme piatkovým duelom Aston Villa Everton. V sobotu začíname duelom norvy Chelsea, po ktorom vyzve Manchester United Crystal Palace a končíme šláglom Liverpool Arsenal. Niekedy patrí Manchester City a Tottenhamu. Piatok hrá aj Dortmund s Kolínom. V sobotu o 18.30 sa odohrá zaujímavý duel medzi Schalke a Bayernom. Negeľa bude v Bundeslige patriť duelo medzi Lipskom Frankfurtom a Hertou s Wolfsburgom. V piatok začína aj španielská La Liga zápasmi Sevilla a V sobotu o 19.00 duel Real Madrid Valladolid, v nedeľu v rovnakom čase Legane Atletico Madrid a o 21.00 hodine Barcelona Real Betis. Ligue 1 štartuje v sobotu o 24.00 zápasov. Nedeľa bude určite zaujímavejšia, pretože hrá Monaco a PSG, ktoré si bude chcieť napraviť chuť po prehre z René. No a v sobotu nás čaká aj prvé kolo série A, ktoré otvorí duel Parma Juventus. V sobotu si ešte pozrieme duel Fiorentiny s Neapolom. Niekedy patrí AC Milano, AS či Lácius Atalantou. Inter hrá až v pondelok z Leče. Už klasicky tu máme aj súhrn prestupov za posledný týždeň. Diadies sama Samasekou prestupuje zo Salzburgu do Hoffenheimu za 12 miliónov eur. Klub mení aj Moses Simon z Levante, ktorý odchádza do Nantes. Registrujeme aj ďalší prestup nigerijského futbalistu. Chidozie Avaziem prestupuje z Porta do Legané. Andy King mierí na hošťovanie z Leicester City do škótskeho Rangers. Hostiovať sa vybral aj úradujúci majster sveta Steven N. Zonzi a je zrýmení za turecký Galatasaray. Jose Rodriguez, ktorý naposledný pôsobil v Mainze odchádzať do rodnej krajiny. Zmluvu podpísal s Malagou. Skolina odchádza do Young Boys dánsky stoper Frederik Sørensen. Nová posila Juventusu Luka Pellegrini si za starú dámu ešte v nasledujúcej sezóne nezahrá, pretože pred výkopom prvého kola odchádza na hosťovanie do Cagliari. Alfred Gomi zmení spal za francúzsky Dijon. Tým 2 mierí na hosťovanie z Bayeru Leverkusen do Augsburgu. Po Lichsteine robí to tak ďalšia posila do obrany nemeckého celku. Janov pred zmenou získal Beka z Cagliari. Do klubu prichádza chorvát Marko Pajač. Lamine Fomba z Ožer sa stal novou štvormilovou posilou NIM. Sasuolo potvrdilo prestup Muldura z Rapidu v Villarreal zaplatil za Javiera Ontiverosa 7,5 milióna eur. Alex Moreno posilnil Real Betis. Ľavý bek stal španielský celok 7 miliónov eur. Útočník Islam Slimani bude v nasledujúcom ročníku hostovať z Lestru v Monaku. Davide Zapakosta sa po neúspešnom účinkovaní v Chelsea vracia do Talianska. Hostovať bude v AS Rím. Hostovať sa vybral aj Konstantino z Mitroglu. Turecký Galatasaraj mení za PSV. No a Šalke opúšťa taktiež na hostovanie dvojica hráčov. Pablo Incua bude pôsobiť v Hueske, Hamzil Mendel zas v Dižone. Toľko súhrom prestupov za posledné obdobie. Verím, že sa ti dnešné Vilkoviny páčili, hoď tam like, video zazdieľaj a nezabudni na hashtag Vilkoviny. Zdraví ťa Vilko, nazdar.